Evanielium podľa svätého Marka Prvá kapitola Ján Krstiteľ a jeho prípravná práca Počiatok Evanielia Ježiša Krista, syna Božieho, bol, ako je napísané v prorokoch. Hľa, ja posielam svojho aniela pred tvojou tvárou, ktorý pripraví tvoju cestu pred tebou. Hlas volajúceho na púšti. Prihotovte cestu pánovu, Čiňte priame jeho chodníky. Ján vystúpil krstiac na púšti a kážúc krst pokánia na odpustenie hriechov. A vychádzala k nemu celá krajina Judská, Jeruzalemania, a všetci boli krstení od neho v rieke Jordáne, vyznávajúc svoje hriechy. A Ján bol odiatý ťavou srstou a okolo svojich bedier mal kožený opasok a jedol kobylky a poľný med. A kázal a hovoril, Ide za mnou silnejší odo mňa, ktorému nie som hoden zohnúť sa rozviazať remienok na jeho obuvi. Ja som vás pokrstil vodou, ale on vás bude krstiť svetým duchom. Ježiš, pokrstený a skúsený, začína svoje poslanie. A stalo sa v tých dňoch, že prišiel Ježiš z galilejského Nazareta a bol pokrstený od Jána v Jordáne. A hneď, keď vychádzal z vody, videl nebesia roztrhnuté a ducha ako čoby holubicu zostupujúceho na seba. A hlas zaznel z nebies. Ty si ten môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo. A hneď ho pudil duch na púšť. A bol tam na púšti 40 dní, súd pokúšaný od satana, a bol so zvieratami a anieli mu posluhovali. Pán káže pokánie. A potom, keď bol Ján vydaný, prišiel Ježiš do Galilei kážuc evanielium Kráľovstva Božieho a hovoril: Naplnil sa čas a priblížilo sa Kráľovstvo Božie. Činte pokánie a verte v evanielium. Pán povoláva Petra, Andreja, Jakoba a Jána a chodiac po pri Galilejskom mori videl Šimona a Andreja, jeho brata, púšťať sieť do mora, lebo boli rybári. A Ježiš im povedal, poďte za mnou a učiním vás rybármi ľudí. A hneď opustili svoje siete a išli za ním. A keď pošiel otiaľ kúsok ďalej, videl Jakoba, syna Zebedeovho, a Jána, jeho brata, aj ich tiež na lodi napráva siete. A hneď ich povolal, a oni opustia svojho otca Zebedea na lodi s nájomníkmi odišli za ním a vošli do kafarnauma. A hneď v sobotu vošiel do synagógy a učil. A žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako taký, ktorý má právo a moc, a nie ako zákonníci. Posadnutí v synagóge. A hneď bol v ich synagóge človek v moci nečistého ducha, ktorý skríkol a hovoril. O, čo máme s tebou, Ježišu Nazarecký? Prišiel si nás zatratiť. Znám ťa, kto si ten svetý Boží. A Ježiš mu pohrozil a povedal. Umlkni a výdi z neho. Vtedy polomcoval ním nečistý duch a skrýknúc s veľkým hlasom vyšiel z neho. A všetci sa zdesili, takže sa medzi sebou dopytovali a hovorili, čo je toto? Aké je toto nové učenie? Lebo v moci rozkazuje i nečistým duchom a poslúchajú ho. A jeho povesť sa hneď rozniesla po celom okolí Galilei. Šimonova svokra A hneď keď vyšli zo synagógy, prišli do domu Šimonovho a Andrejovho s Jakobom a Jánom. A Šimonova svokra ležala v horúčke a hneď mu povedali o nej. A pristúpiac pozdvihol ju chopiac ju za ruku a hneď ju opustila horúčka a posluhovala im. Pán uzdraví mnoho strápených a odíde na púšť modlica. A keď už bol večer, keď bolo zapadlo slnko, nosili a vodili k nemu všetkých nemocných i posadnutých démonmi. A celé mesto bolo zhromaždené pri dveriach. A uzdravil mnohých nemocných, strápených rozličnými neduhmi, aj mnoho démonov vyhnal a nedal démonom hovoriť, lebo ho znali. A ráno veľmi skoro, ešte za noci, vstal, vyšiel a odišiel na pusté miesto a tam sa modlil. A ponáhľajúc sa, sledovali ho Šimon aj tí, ktorí boli s ním. A keď ho našli, povedali mu: všetci ťa hľadajú. A povedal im, poďme inde do susedných mestečiek, aby som mi tam kázal, lebo na to som vyšiel. Malomocný A kázal v ich synagógach po celej Galilei a vyháňal démonov. A prišiel k nemu malomocný a prosil ho, kľakol pred ním a povedal mu, len keby si chcel, môžeš ma očistiť. A Ježiš, ľútosťou hnutý, vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal mu. Chcem, buď čistý. A keď to povedal, hneď odišlo od neho malomocenstvo a bol očistený. A prísnosťou sa obrátiac na neho, hneď ho poslal preč a riekol mu. Hľaď, aby si nikomu nepovedal ničoho, ale choď, ukáž sa kňazovi a obetuj za svoje očistenie to, čo nariadil Mojžiš im na svedectvo. Ale on, výjdúc, začal rozhlasovať mnoho a rozchyrovať vec, takže už viac nemohol vojsť verejne do mesta, ale bol vonku na pustých miestach. A prichádzali k nemu odvšadial. Druhá kapitola Porazený. Pán odpúšťa hriechy. Potom po niekoľkých dňoch zase vošiel do Kafarnauma a počulo sa, že je v dome. A hneď sa zišli mnohí, takže sa už nemohli pomestiť ani ku dveriam. A hovoril im slovo Božie. A prišli k nemu nesúci porazeného, ktorého štyria niesli. A keď sa pre zástup nemohli priblížiť k nemu, odkryli strechu tam, kde bol, a prelúpiaca sa spustili ložu, na ktorej ležal porazený. A keď videl Ježiš ich vieru, povedal porazenému, synu, odpustené sú ti tvoje hriechy. Lež sedeli tam niektorí zo zákonníkov a rozmýšľali vo svojich srdciach. Čo tento tak hovorí? Rúha sa. Kto môže odpúšťať hriechy krome jedného Boha? A hneď poznal Ježiš svojim duchom, že takto rozmýšľajú v sebe. A povedal im: Čo to rozmýšľate vo svojich srdciach? Čože je ľahšie povedať porazenému: Odpustené sú ti hriechy, a či povedať: vstaň a vezmi svoju ložu a choď. Ale aby ste vedeli, že syn človeka má právo a moc odpúšťať hriechy na zemi, reč je porazenému. Tebe hovorím. Vstaň, vezmi svoju ložu a choď do svojho domu. A hneď vstal, zobral svoju ložu a vyšiel pred všetkými, takže všetci žasli a oslavovali Boha. A hovorili, nikdy sme niečoho takého nevideli. Povolanie Lévyho A zase vyšiel k moru a celý zástup prichádzal k nemu a učil ich. A idúc pomimo videl Lévyho, syna Alfeovho, sedieť na clé a povedal mu, poď za mnou, a on vstal a išiel za ním. A stalo sa, keď sedel Ježiš v jeho dome za stolom, že aj mnohí publikáni a hriešnici stolovali s Ježišom i s jeho učeníkmi, lebo ich bolo mnoho a išli za ním. A zákonníci a farizeovia, vidiac ho jesť s publikánmi a hriešnikmi, hovorili jeho učeníkom. Čo je to, že s publikánmi a hriešnikmi je a pije? A keď to počul Ježiš, povedal im, zdraví nepotrebujú lekára, ale nemocný. Neprišiel som povolať spravodlivých, ale hriešných ku pokániu. Pôst, záplata, víno. A učeníci Jánovi aj učeníci farizeov sa postili. A prišli a povedali mu: Prečo sa postia učeníci Jánovi aj učeníci farizeov, a tvoji učeníci sa nepostia? A Ježiš im povedal: Či sa môžu svadobníci postiť, kým je s nimi ženích? Dokiaľ majú so sebou ženícha, nemôžu sa postiť. Ale prídu dni, keď bude vzatý od nich ženích a vtedy sa budú postiť v ten deň. A veď nikto neprišíva záplaty surového súkna na staré rúcho, lebo ináč ten jeho nový výplnok otrhne kus z toho starého a povstane ešte väčšia diera. A tiež nikto nevlieva nového vína do starých kožíc, lebo ináč nové víno roztrhne kožice, víno sa vyleje a kožice sa zahubia. Ale nové víno sa má lievať do nových kožíc. Učeníci trhajú v sobotu klasy. A stalo sa, že išiel raz v sobotu pomimo cesiatiny a jeho učeníci začali konať cestu trhajúc klasy. A farizeovia mu povedali, víc, čo robia v sobotu, čo sa nesmie. A povedal im, či ste nikdy nečítali, čo urobil Dávid, keď bol v núdzi a bol hladný, on sám i tí, ktorí boli s ním, ako vošiel do domu Božieho za Abiatára, najvyššieho kňaza, a jedol chleby predloženia, ktoré nesmie nikto jesť iba kňazi, a dal i tým, ktorí boli s ním, a povedal im: Sobota je učinená pre človeka, a nie človek pre sobotu. Takže syn človeka je pánom i soboty. Tretia kapitola. Pán uzdraví v sobotu človeka z uschnutou rukou. A zase vošiel do synagógy. A bol tam človek, ktorý mal uschnutú ruku. A striehli ho, či ho uzdraví v sobotu, aby ho obžalovali. A povedal človeku, ktorý mal uschnutú ruku, vstaň do prostriedku. A povedal im, či sa smie v sobotu dobre robiť a či zle robiť, život zachrániť a či zabiť. A oni močali a obzrúca po nich dookola s hnevom, súčasne zarmútený nad tvrdosťou ich srdca, povedal človeku, vystri svoju ruku. A vystrel. A jeho ruka bola zase zdravá ako tá druhá. A farizeovia vyšli hneď a radili sa s Herodiánmi proti nemu, ako by ho zahubili. Pán uzdravuje primory. A Ježiš odišiel so svojimi učeníkmi k moru a išlo za ním veľké množstvo ľudu od Galilei i z Judska, z Jeruzalema, z Idumé, zo Zajordánia i tí z okolia Týru a Sidona. Veľké množstvo, keď počuli, aké mnohé divné veci činil, prišli k nemu. A povedal svojim učeníkom, aby mu bola loďka na pohotové pre zástup, aby ho netlačili. Lebo mnohých uzdravil, takže sa len tak všetci na neho valili, aby sa ho dotkli, ktorí mali nejaké choroby. Aj nečistí duchovia, keď ho videli, padali pred ním, kričali a hovorili. Ty si ten syn Boží. A veľmi im prikazoval, aby ho nevyjavovali. Pán povoláva dvanástich apoštolov. A vyšiel na vrch a povolal si k sebe tých, ktorých sám chcel, a odišli za ním. A ustanovil dvanástich, aby boli s ním, aby ich posielal kázať a aby mali moc uzdravovať neduhy a vyháňať démonov. A teda ustanovil dvanástich, Šimona, ktorému pridal meno Peter, a Jakoba, syna Zebedeovho, a Jána, brata Jakobovho, a pridali meno Boanerges, čo je synovia Hromu a Andreja a Filipa a Bartolomea a Matúša a Tomáša a Jakoba Alfeovho a Tadea a Šimona Kananického a Judáša Iškariotského, ktorý ho aj zradil. A prišli do domu. Belzebúb, rúhanie sa svetému duchu. A opäť sa zišiel zástup, takže nemohli ani chleba pojesť. A keď počuli o tom jeho príbuzní, išli, aby ho chytili, lebo vraveli, že pošiel z rozumu. A zákonníci, ktorí boli prišli dolu od Jeruzalema, hovorili, že má Belzebúba a že kniežaťom nad démonmi vyháňa démonov. A privolajúcich hovoril im v podobenstvách. Ako môže Satan vyháňať Satana? A ak sa kráľovstvo rozdvojí samo proti sebe, to kráľovstvo nemôže obstáť. A ak sa rozdvojí dom sám proti sebe, nebude môcť obstáť ten dom. A ak Satan povstal sám proti sebe a rozdvojil sa, nemôže obstáť, ale mu je koniec. Nikto nemôže rozchvátať nárade silného, vojdúc do jeho domu, ak by prv nepoviazal toho silného, a len potom zlúpi jeho dom. Ameň vám hovorím, že všetky hriechy budú odpustené ľudským synom i všetky rúhania, ktorýmikoľvek by sa rúhali. Ale ten, kto by sa rúhal svetému duchu, nemá odpustenia na veky, ale je vinný večného súdu. Lebo hovorili, má nečistého ducha. Pán ukazuje, kto mu je matkou a bratom. A teda prišli jeho matka i jeho bratia a stojac vonku poslali k nemu a volali ho. A sedelo okolo neho zástup a povedali mu, hľa, tvoja matka i tvoji bratia i tvoje sestry ťa vonku hľadajú. A on im odpovedal, kto je moja matka a kto sú moji bratia? A obzrúca dookola po tých, ktorí sedeli vôkol neho, rečie, hľa, moja matka a moji bratia. Lebo ktokoľvek by činil vôľu Božiu, ten je mojím bratom, mojou sestrou i matkou. Štvrtá kapitola Pán učí pri mori, rozsievač. A zase započal učiť pri mori. A zhromaždil sa k nemu veľký zástup, takže vošiel do lode a sedel na mori. A všetok zástup bol pri mori na zemi. A učil ich mnohému v podobenstvách a hovoril im vo svojom učení. Počujte, hľa, vyšiel rozsievač, aby rozsieval. A stalo sa v tom, ako rozsieval, že jedno padlo vedľa cesty. A prileteli nebeskí vtáci a zozobali ho. A iné padlo na skalnaté miesto, kde nemalo mnoho zeme, a hneď vzišlo, lebo nemalo hlbokosti zeme. Ale keď vyšlo slnko, vyhorelo a pretože nemalo koreňa, vyschlo. A zase iné padlo do trnia a vzišlo trnie a udusilo ho – a nedalo úžitku. A opäť iné padlo do dobrej zeme a vydalo úžitok vschádzajúc a rastúc a donieslo niektoré 30, niektoré 60 a niektoré 100. A hovoril im, kto má uši na to, aby počul, nech počuje. A keď bol sám, opýtali sa ho tí, ktorí boli okolo neho, s tými dvanáctimi, na tie podobenstvá. A povedal im, vám je dané poznať tajomstvo kráľovstva Božieho, ale tam tým vonku deje sa všetko v podobenstvách, aby hľadiac hľadeli, ale nevideli, a čujúc počuli, ale nerozumeli, aby sa snáď neobrátili a odpustili by sa im hriechy. A rečie im, či nerozumiete tomu podobenstvu? A akože potom porozumiete všetkým podobenstvám? Rozsievač se je slovo. A toto sú tí vedľa cesty, kde sa seje slovo, ktorý, keď počujú, hneď ide Satan a vidníma slovo v siatevých srdciach. A podobne sú tí, ktorí sa sejú na skalnatých miestach, ktorí, keď počujú slovo, hneď ho s radosťou berú. Lež nemajú v sebe koreňa, ale sú dočasní. A potom, keď nastane súženie alebo prenasledovanie pre slovo, hneď sa horšia. A sú iní, ktorí sa sajú do trňa, to sú takí, ktorí počuli slovo, ale starosti tohto sveta a zvod bohatstva a iné žiadosti, vchádzajúce do srdca, udúšajú slovo a býva bez úžitku. A zase tamtí, ktorí ste na dobrej zemi sú posiatí, sú takí, ktorí počúvajú slovo a príjmajú ho a to nášajú úžitok. Niektoré 30, niektoré 60 a niektoré 100. Svieca. Zem rodí sama od seba. Horčičné zrno. Avravelim. Či jazda ide svieca na to, aby ju postavili pod nádobu alebo pod posteľ, a či nie na to, aby ju postavili na svietník? Lebo nič nie je tak skryté, čo by nemalo byť zjavené, ani nebolo ukryté, ale tiež iba na to, aby vyšlo na javo. Ak má niekto uši na to, aby počul, nech počuje. Avravelim. Vidzte, čo čujete. Akou mierou meriate, takou vám bude odmerané a pridané bude vám počúvajúcim. Lebo kto má, tomu bude dané. A kto nemá, od toho sa vezme i to, čo má. Avravel. S kráľovstvom Božím je to tak, ako keby človek hodil semeno na zem a spával by a vstával vodnej v noci a semeno by vzchádzalo a rástlo, že sám nevie ako lebo zem donáša úrodu sama od seba, najprv bylinu, potom klas a potom plné ovocie v klase. A keď dozreje plod, hneď pošle srp, lebo sa dostanovila žatva. A vravel, čomu máme pripodobniť kráľovstvo Božie, alebo akým podobenstvom ho máme zobraziť? Je ako horčičné zrno, ktoré, keď sa poseje na zem, je menšie od všetkých semien, ktoré sú na zemi. Ale keď sa zaseje, vschádza a býva väčšie od všetkých zelín a ženie veľké letorasty, takže pod jeho tôňou môžu si nebeskí vtáci robiť hniezda. A mnohými takými podobenstvami im hovoril slovo, tak ako mohli počuť. No bez podobenstva im nehovoril, ale osobitne vykladal svojim učeníkom všetko. Pán utíši more. A riekol im toho dňa, keď už bol večer prejdime na druhú stranu. A zanechajú zástup, vzali ho so sebou tak, ako bol na lodi. A boli s ním aj iné lode. Vtedy povstala veľká búrka od vetra a vlny sa tak valili do lode, že sa až naplňovala. A on bol v zálodí a spal na poduške. A zobudili ho a povedali mu, učiteľu, či nedbá, že hnieme? A prebudiac sa pokarhal vietor a povedal moru, moč, umlkni. A prestal vietor a nastalo veľké ticho. A povedal im, čo ste takí bojazliví, či ešte nemáte viery? A veľmi sa báli a hovorili jeden druhému, ktože je tento, že ho i vietor, i more poslúchajú. 5. kapitola Posadnutý v Gadare A prišli na druhú stranu mora do kraja Gadarénov, a ako vyšiel z lode, hneď sa s ním stretol človek s hrobov v nečistom duchu, ktorý to človek mal svoje obydlie v hroboch a už ho ani reťazmi nemohol nikto viac poviazať, pretože bol často poviazaný putami na nohách a reťazami a roztrhal reťaze a putá a polámal a nikto ho nevládal skrotiť. A vždycky vodnej v noci bol na tamojších vrchoch a v hroboch a kričal a bil sa kameňmi. A keď uvidel Ježiša z ďaleka, bežal a poklonil sa mu a s veľkým hlasom povedal, Čo mám s tebou, Ježišu, synu najvyššieho Boha? Zavezujem ťa prísahou na Boha, aby si ma netrápil. Lebo mu hovoril, výjdi z človeka, nečistý duchu. A pýtal sa ho, ako ti je meno? A povedal mu, legion mi je meno, lebo nás je mnoho a veľmi ho prosil, aby ich neposielal preč z tohto kraja. A bolo tam na svahu vrchu veľké stádo svíň, pasúce sa. A prosili ho všetci tí démoni a hovorili, pošli nás do tých svíň, aby sme vošli do nich. A Ježiš im hneď dovolil. Vtedy vyšli nečistí duchovia a vošli do svíň. A stádo sa zrútilo dolu úbočím do mora a bolo ich okolo dvoch tisícov a potopili sa v mori. A tí, ktorí ich pásli, utiekli a oznámili to v meste i v domoch v poli. A vyšli vidieť, čo sa to stalo. A prišli k Ježišovi a videli posadnutého, že sedí a je odiaty a má zdravý rozum. Ten, ktorý to bol, mal ten legión a báli sa. A tí, ktorí to videli, rozprávali im, ako sa to stalo tomu posadnutému, aj o tých sviniach. A začali ho prosiť, aby odišiel z ich kraja. A keď vchádzal do lode, prosil ho ten predtým posadnutý, aby bol s ním. No Ježiš ho nenechal, ale mu povedal: Choď do svojho domu ku svojim a zvestuj im, aké veľké veci ti učinil pán a že sa zmiloval nad tebou. A odišiel a začal hlásať v desať mestí, aké veľké veci mu učinil Ježiš. A všetci sa divili. Žena trpiaca na krvotok. A keď sa preplavil Ježiš na lodi zase na druhú stranu, zišiel sa k nemu veľký zástup a bol pri mori. A hľa, prišiel jeden z predstavených synagógií menom Jairus a keď ho videl, padol k jeho nohám a veľmi ho prosila hovoril Moja céruška skonáva, prosím, aby si prišiel a vzložil na ňu ruky, aby bola uzdravená a žila. A odišiel s ním. A išiel za ním veľký zástup a tlačili ho zo všetkých strán. Vtedy nejaká žena, ktorá bola v nemocnici toku krvi 12 rokov a mnoho vytrpela od mnohých lekárov a potrovila všetko svoje imanie a nič jej to nebolo pomohlo, lež ešte bola prišla do horšieho, tá, keď počula o Ježišovi, prišla v zástupe odzadu a dotkla sa jeho rúcha, lebo si bola povedala. Ak sa len jeho rúcha dotknem, bude mu zdravená. A hneď vyschol pramen jej krvi a pocítila na tele, že je uzdravená od svojej choroby. A Ježiš hneď poznal v sebe, že vyšla z neho moc a obrátiať sa v zástupe vravel. Kto sa dotkol môjho rúcha? A jeho učeníci mu vraveli. Vidíš, že ťa zástup tlačí zo všetkých strán a hovoríš, kto sa ma dotkol? Ale on sa ohliadal dookola, aby videl tú, ktorá to urobila a žena bojac a trasúca, lebo vedela, čo sa pri nej stalo, prišla a padla pred ním a povedala mu celú pravdu. A on jej povedal, Céro, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji a buď zdravá a prostá svojej choroby. A kým on ešte hovoril, tu prišli od predstaveného synagógy a vraveli. Tvoja céra už zomrela, na čo ešte unúvaš učiteľa? Ale Ježiš, počujúc slovo, ktoré hovorili, hneď povedal predstavenému synagógi, neboj sa, len ver. A nedal nikomu ísť za sebou iba Petrovi, Jakobovi a Jánovi, Jakobovmu bratovi. A prišli do domu predstaveného synagógy a videl tam nepokojný ruch, plačúcich a kvíliacich veľmi, a vojdúc povedal im, čo robíte, kríga plačete, dieťa nezomrelo, ale spí a vysmievali ho. No on, vyženúc všetkých, pojal oca dieťaťa i matku i tých, ktorí boli s ním, a vošiel tak, kde ležalo dieťa. A uchopiac ruku dieťaťa povedal mu, Talitá kúmi, čo je preložené toľko ako Dievčatko, tebe hovorím, vstaň. A dievčatko hneď vstalo a chodilo, lebo malo 12 rokov. A žasli prenáramne a veľmi im prikázal, aby sa toho nikto nedozvedel a povedal, aby jej dali jesť. 6. kapitola Pánom pohrdli v jeho domove. Potom vyšiel odtiaľ a prišiel do svojej odčiny a jeho učeníci išli za ním. A keď bola sobota, začal učiť v synagóge. A mnohí, keď ho počuli, žasli a hovorili, odkiaľ to tento má? A aká je to múdrosť, ktorá mu je daná, že aj také divy sa dejú skrze jeho ruky? Či nie je toto ten tesár, syn Máriin a brat Jakobov, Jozesov, Júdov a Šimonov? A či nie sú aj jeho sestry tu u nás? A pohoršovali sa na ňom. A Ježiš im povedal, Prorok nie je bez octi, iba vo svojej odčine, medzi príbuznými a vo svojom dome a nemohol tam učiniť nejaký div, krome čo na niekoľkých chorých vzložil ruky a uzdravil ich. A podivil sa ich nevere a chodil vôkol po mestečkách a učil. Vyslanie apoštolov a povolal si k sebe tých dvanástich a začal ich posielať po dvoch a dával im moc nad nečistými duchmi a prikázal im, aby nebrali ničoho na cestu krome samej palice, ani kapsy, ani chleba, ani peňazí do opasku, ale aby mali sandále podviazané a aby neobliekali dvoje sukieň. A hovoril im, kdekoľvek vojdete do domu, tam ostante, dokiaľ vôbec otiaľ nevídete. A ktorýkoľvek by vás neprijali ani vás nechceli počuť, idúc odtiaľ, vytraste i ten prach spod svojich nôh im na svedectvo. Ameň vám hovorím, že znesiteľnejšie bude Sodomanom a Gomoranom v súdny deň ako tomu mestu. Vtedy vyšli a kázali, aby činili pokánie. A vyháňali mnoho démonov a mazali mnohých chorých olejom a uzdravovali. Rozličná mienka o pánovi. A počul o tom kráľ Heródes, lebo jeho meno sa bolo stalo všeobecne známym. A hovoril, Ján Krstiteľ vstal z mŕtvych a preto pôsobia v ňom tie divotvorné moci. Jedni tiež hovorili, že je Eliáš a iní hovorili, že je prorok, alebo ako jeden z prorokov. Ale keď to počul Heródes, povedal, to je Ján, ktorého som ja On vstal z mŕtvych zavraždenie Jána Krstiteľa. Lebo ten istý Heródes poslal svojich sluhov a chopil Jána a poviazal ho v žalári pre Heródiadu, ženu Filipa, svojho brata, pretože si ju bol vzal za ženu. Lebo Ján hovoril Heródesovi, nepatrí sa ti mať ženu svojho brata. Lež Heródiada mala zlé oko na neho a chcela ho zabiť, ale nemohla lebo Heróde sa bál Jána vediac, že je muž spravodlivý a svetý a chránil ho. A počujúc ho všeli, čo i činil, a rád ho počúval. Ale keď prišiel príhodný deň, keď na deň svojho narodenia robil Heróde svojim veľmožom, generálom a popredným Galilei hostinu, a keď tá vošla céra tej istej Herodiady a tancovala, zalúbila sa Heródesovi aj spoluhodovníkom. A kráľ povedal dievčaťu, Pýtaj odo mňa, čo len chceš a dám ti. A prisahal jej. Čo len budeš žiadať odo mňa, dám ti, čo by bolo až do polovice môjho kráľovstva. A ona vyšla a povedala svojej materi. Čo si mám pýtať? A ona riekla, hlavu Jána Krstiteľa. Vtedy hneď vošla so spechom ku kráľovi, pýtala si a riekla, chcem, aby si mi na skutku dal na mise hlavu Jána Krstiteľa. A kráľ sa veľmi zarmútil, ale pre prísahu a pre spoluhodovníkov nechcel ju odbiť. Preto kráľ hneď poslal kata a rozkázal doniesť hlavu Jánovu. A on odišiel, stial ho v žalári a doniesol jeho hlavu na mise a dal ju dievčaťu, a dievča ju dalo svojej materi. A keď to počuli jeho učeníci, prišli a vzali jeho mŕtve telo a položili ho do hrobu. Návrat učeníkov a nasýtenie piatich tisícov. A apoštolovia sa zišli k Ježišovi a zvestovali mu všetko, čo činili a čo učili. A povedal im, poďte vy sami osobitne na pusté miesto a odpočínajte si trochu. Lebo bolo mnoho tých, ktorí prichádzali a odchádzali a nemali kedy ani jesť. A odplavili sa na lodi na pusté miesto osobitne. A zástupy ich videli, že idú preč a mnohí ho poznali. A zbehli sa tá pešo zo všetkých tých miest a predišli ich a zhromaždili sa k nemu. A keď vyšiel Ježiš z lode, videl veľký zástup ľudí a bolo mu ich ľúto, pretože boli ako ovce, nemajúce pastiera a začali ich učiť mnohým veciam. A keď už bolo mnoho hodín, pristúpili k nemu jeho učeníci a vraveli. Miesto je tu pusté a už je veľa hodín. Rozpusti ich, aby odišli do okolitých dvorov poľných a do osád a nakúpili si chleba, lebo nemajú čo jesť. Ale on odpovedal a riekol im, dajte im vyjesť. A povedali mu, či máme odísť a nakúpiť za 200 denárov chleba a dať im jesť? A on im povedal, koľko chlebov máte? Chodte a pozrite. A keď zvedeli, riekli, 5 a dve ryby. Vtedy ich rozkázal usadiť všetkých postolových stolových skupinách na zelenej tráve. A položili sa v riadkových oddeleniach po 100 a po 50. Potom vzal tých päť chlebov a tie dve ryby a vzhliadnúc do neba požehnal a lámal chleby a dával svojim učeníkom, aby kládli pred nich aj tie dve ryby rozdelil všetkým. A jedli všetci a nasítili sa a nazbierali kúskou plných 12 košov aj z tých rýb. A tých, ktorí jedli tie chleby, bolo okolo 5000 mužov. Pán chodí po mori. A hneď prinútil svojich učeníkov, aby vošli do lode a predišli ho na druhú stranu k Betsajde, kým vraj on rozpustí zástup. A rozlúčiať sa s nimi odišiel na vrch modlica. A keď bol večer, bola loď prostred mora a on sám na zemi. A keď ich videl trápiť sa veslovaním, lebo mali odporný vietor proti sebe, prišiel k ním okolo štvrtej stráže v noci chodiac po pomory a chceli ho bísť. Ale oni, keď ho videli chodiť po mori, domnievali sa, že je to obluda a skríkli, lebo ho všetci videli a poľakali sa. Ale hneď prehovoril s nimi a povedal im, dúfajte, ja som, nebojte sa. A vyšiel k ním do lode, a vietoru týchol. A žasli v sebe prenáramne a divili sa, lebo neboli porozumeli pri tých leboch, ale ich srdce bolo zostalo zatvrdnuté. Pán uzdravuje v Genezarete. A keď sa preplavili, prišli do Genezareckej zeme a tam pristáli. A keď vyšli z lode, hneď ako ho poznali, pobehali po celom tom okolí a začali nosiť chorých na ležiskách tak, kde počuli, že je. A kamkoľvek išiel do dedín, alebo do miest, alebo do domov na poli, na tržiskách kládli nemocných a prosili ho, aby sa aspoň lemu jeho rúcha smeli dotknúť. A všetci, ktorí sa ho dotkli, boli uzdravení. 7. kapitola. Čo poškvrňuje človeka? A zišli sa k nemu farizeovia a niektorí zo zákoníkov, ktorí boli prišli z Jeruzalema. A keď videli niektorých z jeho učeníkov, že obecnými rukami, to je s neumýtými, jedia chlieb, karhali to. Lebo farizeovia a všetci židia robia tak, že ak si pesťou neumijú rúk, nejedia, držiac podanie starších. Aj keď prídu z trhu, ak sa neumijú, tiež nejedia. A je aj mnoho iných vecí, ktoré prijali, aby ich držali, ako oplachovanie pohárov, krčahov, medeného riadu a jedální a farizeovia a zákonníci sa ho opýtali. Prečo nerobia tvoji učeníci podľa podania starších, ale jedia chlieb neumytými rukami? A on odpovedal a riekol im. Dobre o vás prorokovali za jáž, o pokrytcoch, ako je napísané, tento ľud ma ctí rtami, ale ich srdce je ďaleko odo mňa. Lež nadarmo ma uctievajú učiať z učenia, ktoré sú nariadeniami ľudí lebo opustiac prikázanie Božie držíte podanie ľudí, oplachovanie krčahov a pohárov, aj mnohé iné tomu podobné veci robíte. A hovoril im, dobre opovrhujete prikázaním Božím, aby ste zachovali svoje podanie. Lebo veď Mojžiš povedal, cti svojho otca i svoju mať, a ten, kto zlorečí otcovi alebo materi, nech zomrie. Ale vy hovoríte, Keby povedal človek otcovi alebo materi, korbán, to je zdar Bohu je to, čím by som ti mohol pomôcť, a už viacej mu nedáte nič vykonať pre jeho otca alebo pre jeho mater, a tak zbavujete slovo Božie moci svojim podaním, ktoré ste podali, a robíte mnohé tomu podobné veci. A privolajúci celý zástup, povedal im, počujte ma všetci a rozumejte, nie to ničoho zvonku človeka, čo vchádza do neho, čo by ho mohlo poškvrniť, ale to, čo vychádza z neho, to je to, čo poškvrňuje človeka. Ak má niekto uši na to, aby počul, nech počuje. Keď potom vošiel od zástupu do domu, pýtali sa ho jeho učeníci na to podobenstvo. A povedal im: "Či ste aj vy tak bez rozumu? Či nerozumiete, že nič z toho, čo zvonku vchádza do človeka, nemôže ho poškvrniť?" Lebo to nevchádza do jeho srdca, ale do brucha a vychádza von do stoky, ktorá čistí všetky pokrmy. A vravel, že to, čo vychádza z človeka, to poškvrňuje človeka. Lebo zo vnútra, z ľudského srdca, vychádzajú zlé myšlienky: cudzoložstva, smilstva, vraždy, krádeže, lakomstva, nešľachetnosti, lesť, nestudatosť, zlé oko, rúhania, pícha, bláznostvo. Všetky tieto zlé veci vychádzajú zo vnútra a poškvrňujú človeka. Kananejská žena A vstal odtiaľ a odišiel do okolia Týru a Sidona a vojdúc do domu chcel, aby nikto nezvedel o tom, ale sa nemohol utajiť. Lebo počujúc o ňom žena, ktorej céruška mala nečistého ducha, prišla a padla k jeho nohám. A žena bola grékyňa, sírofeníčanka rodom, a prosila ho, aby vyhnal démona z jej céry. Ale Ježíš jej povedal, nechaj, aby sa najprv nasítili deti, lebo sa nesvedčí vziať chlieb detí a hodiť štenatám. Ale ona odpovedala a riekla mu, áno, pane, lebo aj štenatá pod stolom jedia z odrobiniek detí. Vtedy jej povedal, preto slovo, choď, démon vyšiel z tvojej céry a odíduc do svojho domu našla dieťa ležať na posteli a démon už bol vyšiel. Hluchonemý Efata Potom zase odišiel z okolia Týru a Sidona a prišiel ku Galilejskému moru stredom cez okolie desať mestia. A priviedli mu hluchého a zajakavého a prosili ho, aby na neho vzložil ruku. A pojmúci ho od zástupu osobitne, vložil svoje prsty do jeho uší a napľul a dotkol sa jeho jazyka a vzhľadnúc do neba povzdychol a povedal mu Efata, čo je otvor sa. A hneď boli otvorené jeho uši a rozviazané bolo puto jeho jazyka a hovoril správne. A prikázal im, aby nikomu nepovedali o tom. Ale koľkokoľvek im on aj prikazoval, oni to tým väčšmi rozhlasovali a žasli prenáramne a hovorili všetko dobre učinil. Áno, pôsobí aj to, aby hluchí počuli a nemí hovorili. 8. kapitola Nasítenie štyroch tisícov V tých dňoch, keď bol zase zídený veľký zástup a nemali čo jesť, privolal si Ježiš svojich učeníkov a povedal im Ľúto mi je tohto zástupu, lebo už 3 dni dlejú so mnou a nemajú čo jesť. A ak ich domov prepustím hladných, pomdlievajú na ceste, lebo niektorí z nich prišli z ďaleka. A jeho učeníci mu odpovedali. Odkiaľ bude kto si môcť týchto tu na pustine nasítiť chlebom? A opýtal sa ich. Koľko chlebov máte? A oni povedali sedem. Vtedy rozkázal zástupu posadať si na zem. A vzal tých sedem chlebov a poďakujúc lámal a dával svojim učeníkom, aby predkladali a kládli pred zástup a mali aj niekoľko rybičiek a požehnajúc ich povedal, aby aj tie predkladali. A tak jedli a nasýtili sa a nazbierali z vyšných kúskov sedem košov. A tých, ktorí jedli, bolo okolo štyroch tisícov a rozpustili ich. Farizeovia vyhľadávajú znamenie. A hneď vošiel do lode so svojimi učeníkmi a prišiel do kraja Dalmanuta. A vyšli farizeovia a začali sa s ním dohadovať, vyhľadávajúc od neho znamenie z neba, pokúšajúc ho. A zavzdychol vo svojom duchu a povedal, čo toto pokolenie vyhľadáva, aké znamenie? Ameň vám hovorím, že tomuto pokoleniu nebude dané znamenie. A zanechajúc ich tam, vošiel zase do lode a odišiel na druhú stranu. Výstraha pred kvasom farizeov a zabudli vziať chleba a kromé jedného chleba nemali viacej so sebou na lodi. A prikazoval im a hovoril. Hľadte, chráňte sa kvasu farizeov a kvasu heródesovho. Vtedy rozmýšľali medzi sebou, vraj chleba nemáme. Ale keď to poznal Ježiš, povedal im, čo to rozmýšľate, že nemáte chleba? Či ešte nechápete ani nerozumiete? Či ešte máte zatvrnuté svoje srdce? Či majúc oči nevidíte a majúc uši nečujete? A či sa nepamätáte, keď som tých 5 chlebov lámal medzi tých 5 tisíc, koľko plných košov kúskov ste nazbierali? A povedali mu 12. A keď tých 7 medzi tie 4 tisíce, koľko plných pletencov kúskov ste nazbierali? A povedali mu 7. A riekol im, či ešte nerozumiete? pán uzdraví slepého. A prišli do Becajdy a doviedli mu slepého a prosili ho, aby sa ho dotkol. A chopiac ruku slepého, vyviedol ho von z mestečka a keď napľul v jeho oči, vzložil na neho ruky a pýtal sa ho, či niečo vidí. A slepý pozrel hore a povedal, vidím ľudí, lebo ich vidím chodiť ako nejaké stromy. Potom zase položil ruky na jeho oči a kázal mu, aby pozrel hore. A tak bol uzdravený a videl všetko jasne a naďaleko. A poslal ho domov a povedal. Ani do toho mestečka nevojdi, ani tam nikomu nepovedz o tom. Petrovo vyznanie a pokarhanie od pána Potom vyšiel Ježiš i jeho učeníci do mestečiek Cezárej Filipovej. A na ceste sa pýtal svojich učeníkov a riekol im: Čo hovoria ľudia o mne, že kto som ja? A oni mu odpovedali: Jedni hovoria, že si ty Ján Krstiteľ, iní, že Eliáš a zase iní, že jeden z prorokov. A on sa ich opýtal: A vy čo hovoríte, že kto som ja? A Peter odpovedal a riekol mu: Ty si Kristus. A prihrozil im, aby nikomu nehovorili o ňom. Potom ich začal učiť, že syn človeka musí mnoho pretrpieť a byť zavrhnutý od starších, od najvyšších kňazov a od zákonníkov a byť zabitý a po troch dňoch vstať z mŕtvych a otvorene hovoril to slovo. Vtedy si ho pojal Peter a začal ho karhať. Ale on sa obrátil a vidiať svojich učeníkov pokarhal Petra a povedal Chod za mnou, satane, lebo nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské pán velí niesť kríž. A privolajúci k sebe zástup so svojimi učeníkmi povedal im, ak chce niekto prísť za mnou, nech zaprie sám seba a nech vezme svoj kríž a ide za mnou. Lebo ktokoľvek by chcel zachrániť svoju dušu, stratí ju. A kto by stratil svoju dušu pre mňa a pre evanielium, ten ju zachráni. Lebo čo osoží človeku, keby získal, čo hnedi celý svet a svoju dušu utratil? Lebo veď aké výmenné dá človek za svoju dušu? Lebo ktokoľvek by sa hambil za mňa a za moje slova v tomto pokolení cudzoložnom a hriešnom, za toho sa bude aj syn človeka hambiť, keď príde v sláve svojho otca so svetými anielmi. 9. kapitola. Neokúsia smrti. A hovoril im. Ameň vám hovorím, že sú niektorí z tých, ktorí tu stoja, ktorí neukúsia smrti, dokiaľ neuvidia kráľovstva Božieho, prišlého v moci. Pán sa premení na vrchu. Potom po šiestich dňoch povolal Ježiš zo so sebou Petra, Jakoba a Jána a vyviedol ich na vysoký vrch osobitne samotných a premenil sa pred nimi. I jeho rúcho stalo sa skvejúcim, veľmi bielým ako sneh, akého bielič na zemi nemôže vybieliť. A ukázal sa im Eliáš s Mojžišom a zhovárali sa s Ježišom. Vtedy odpovedal Peter a riekol Ježišovi, Rabi, dobre nám je tu byť, urobme tri stány, tebe jeden, Mojžišovi jeden a Eliášovi jeden lebo nevedel, čo by mal hovoriť, pretože boli veľmi poľakaní. A povstal oblak zatvoňujúcich a hlas prišiel z oblaku, ktorý hovoril, toto je ten môj milovaný syn, jeho počúvajte. A razom obzrúca dohokola nevideli viace nikoho, iba samého Ježiša so sebou. A keď schádzali z vrchu, prikázali im, aby nikomu nerozprávali o tom, čo videli, iba vraj až potom, keď vstane syn človeka z mŕtvych. A držali to slovo u seba dopytujúca medzi sebou, čo je to vstať z mŕtvych. A opýtali sa ho a riekli, zákonníci hovoria, že Eliáš musí prísť prv. A on im povedal, Eliáš pravda príde prv a napraví všetko. A ako je napísané o synovi človeka, že musí mnoho trpieť a byť zavrhnutým? Ale hovorím vám, že aj Eliáš už prišiel a urobili mu čo chceli, ako je o ňom napísané pán uzdraví posadnutého. A keď prišli k učeníkom, videli veľký zástup okolo nich a zákonníkov dohadovať sa s nimi. A hneď celý zástup, keď ho uvideli, preľakli sa a pribehnúc pozdravili ho. A opýtal sa ich, tých zákonníkov, čo sa s nimi dohadujete. A jeden zo zástupu mu odpovedal. Učiteľu, Doviedol som k tebe svojho syna, ktorý má nemého ducha a kdekoľvek ho pochytí, trhá ho, a idú mu peny, škrípe zubami a schne. A povedal som tvojim učeníkom, aby ho vyhnali, ale nevládali. A on im odpovedal a riekol, O neveriace pokolenie, dokiaľ budem s vami, dokiaľ vás ponesiem, privedte ho ku mne. A priviedli ho k nemu a keď ho uvidel, hneď ním lomcoval duch a padol na zem, váľal sa a penil. A opýtal sa jeho otca. Ako dávno je odvtedy, ako sa mu to stalo? A on povedal, od detinstva. A mnoho ráz ho aj na oheň hodil, aj do vody, len aby ho zahubil. Ale ak môžeš niečo, pomôž nám, zľutujúca nad nami. Ale Ježiš mu povedal, ach, to ak môžeš, všetko je možné veriacemu. Tu hneď kríkol otec mládenca so slzami a povedal Verím, pane, pomôž mojej nevere. A keď videl Ježiš, že sa zbieha zástup, pokarhal nečistého ducha a povedal mu Duchu, nemý a hluchý, ja ti rozkazujem, výjdi z neho a viacej nevojdeš do neho. A kričiac a veľmi ním lomcujúc vyšiel a mládenec bol ako mŕtvy, takže mnohí hovorili, že zomrel. Ale Ježiš ho chopil za ruku Pozdvihol ho a vstal. A keď vošiel do domu, pýtali sa ho jeho učeníci osobitne: Prečo sme ho my nemohli vyhnať? A povedal im: Toto pokolenie nemôže výjsť nejakým činom, iba modlitbou a pôstom. Pán po druhé predpovedá svoje utrpenie. Potom vyšli v stadiaľ a išli pomimo cez Galileu. A nechcela by to niekto zvedel, lebo učil svojich učeníkov a hovoril im, syn človeka bude vydaný do rúk ľudí a zabijú ho. No keď ho zabijú, tretieho dňa vstane z mŕtvych. Ale oni nerozumeli tomu slovu a báli sa ho opýtať sa. Pán učí pokore. A prišli do Kafarnauma. A keď bol v dome, pýtal sa ich, o čom ste to rozmýšľali medzi sebou na ceste. Ale oni močali, lebo sa zhovárali medzi sebou na ceste o tom, ktorý je väčší. A sadnúci zavolal dvanástich a povedal im, ak chce niekto byť prvým, bude od všetkých najposlednejším a všetkých služobníkom. Potom vzal dieťa, postavil ho do prostriedku medzi nich a vezmúc ho na ramená povedal im, ktokoľvek by prijal jedno z takýchto detí v mojom mene, mňa prijíma a ktokoľvek by mňa prijal, nie mňa príjima, ale toho, ktorý ma poslal. Pán učí znášanlivosti. A Ján mu povedal. Učiteľu, videli sme nejakého človeka, ktorý v tvojom mene vyháňa démonov a ktorý nechodí s nami. A zbraňovali sme mu to, pretože nechodí s nami. Ale Ježiš povedal. Nebráňte mu, lebo nie je to nikoho, kto by v mojom mene činil divy a mohol by hneď zle o mne hovoriť. Pretože kto nie je proti nám, je za nás. Lebo ktokoľvek by vás pohárom vody napojil v mojom mene, pretože ste Kristovi, ameň vám hovorím, že nestratí svoje odplaty. Radšej utratiť ruku i nohu ako hrešiť. A ktokoľvek by pohoršil jedného z týchto maličkých, veriacich vo mňa, tomu by lepšie bolo, keby mu bol mlynský kamene zavesený okolo šie a bol hodený do mora. A keby ťa pohoršovala tvoja ruka, otni ju. Lepšie ti je vojsť do života bez rukému, než aby si mal dve ruky a odišiel do pekla, do toho neuhasiteľného ohňa, kde ich červ nezomiera a oheň nehasne. A keby ťa pohoršovala tvoja noha, otni Lepšie tie vojsť do života bez nohému, než aby si mal dve nohy a bol hodený do pekla, do toho neuhasiteľného ohňa, kde ich červ nezomiera a oheň nehasne. A keby ťa pohoršovalo tvoje oko, bilúb ho. Lepšie tie vojsť do kráľovstva Božieho jednookému, než aby si mal dve oči a bol hodený do ohnivého pekla, kde ich červ nezomiera a oheň nehasne. SOJ lebo každý bude osolený ohňom a každá obeď bude osolená soľou. Sol je dobrá, ale keby sa soľ stala neslanou, čím ju osolíte? Majte soľ v sebe a majte pokoj medzi sebou. 10. kapitola O rozvode A vstanúc odtiaľ prišiel do judského kraja cez Jordánie. A zase sa zišli k nemu zástupy a ako mal obyčaj, zase ich učil. Vtedy pristúpili k nemu farizeovia a opýtali sa ho, či smie muž prepustiť svoju ženu, pokúšajúc ho. A on odpovedal a riekol im. Čo vám prikázal Mojžiš? A oni povedali. Mojžiš dovolil napísať rozvodný list a prepustiť. A Ježiš odpovedal a riekol im pre tvrdosť vášho srdca vám napísal to prikázanie, ale od počiatku stvorenia ich učinil Boh mužom a ženou. Preto opustí človek svojho otca i mať a bude sa pridržať svojej ženy. A tí dvaja budú jedno telo, takže už nie sú dvoje, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Potom v dome sa ho zase opýtali jeho učeníci o tej veci. A povedal im. Ktokoľvek by prepustil svoju ženu a vzal by si za ženu inú, dopúšťa sa pri nej cudzoložstva. A keby žena prepustila svojho muža a vydala by sa za iného, cudzoloží. Pán žehná deti. A donášali mu dieťatka, aby sa ich dotýkal. Ale učeníci dohovárali tým, ktorí ich donášali. No keď to videl Ježiš, nemilo to niesol a povedal im, Nechajte dieťatka ísť ku mne a nebránte im, lebo takých je kráľovstvo Božie. Ameň vám hovorím. Kto by neprijal kráľovstva Božieho ako dieťa, nevojde nikdy do neho. A bral ich na ramená, skladal na ne ruky a žehnal ich. Bohatý mládenec A keď vychádzal na cestu, pribehol nejaký mladý človek, ktorý padol pred ním na kolená a pýtal sa ho. Dobrý učiteľu, čo mám učiniť, aby som dedične obdržal večný život? A Ježiš mu povedal: Prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden, Boh. A prikázania vieš: Nescudzoložíš, nezabiješ, neukradneš, nepovieš falošného svedectva, neolúpiš nikoho, cti svojho otca i svoju mať. A on mu povedal: Učiteľu, to všetko som zachoval od svojej mladosti. Vtedy Ježiš pozrúc na neho, zamiloval si ho a povedal mu. Jedno ti chýba. Choď, predaj všetko, čo máš a daj chudobným a budeš mať poklad v nebi a vezmi kríž, poď a nasleduj ma. Ale on sa zarmútil nad tým slovom a odišiel smutný, lebo mal mnoho majetku. A Ježiš, obzrúc sa dookola, povedal svojim učeníkom ako nesnadne vojdu do kráľovstva Božieho tí, ktorí majú majetky. A učeníci sa desili nad jeho slovami. Ale Ježiš zase odpovedal a riekol im. Deti, ako nesnadne je vojsť do kráľovstva Božieho tým, ktorí dúfajú v majetok. Ľahšie je ťave prejsť cez ihelné ucho ako bohatému vojsť do kráľovstva Božieho. A oni prenáramne žasli a hovorili jeden druhému. A kto potom môže byť spasený? A Ježiš pozrel na nich a povedal. U ľudí je to nemožné, ale nie u Boha, lebo u Boha je všetko možné. Vtedy mu začal hovoriť Peter. Hľa, my sme opustili všetko a išli sme za tebou. A Ježiš odpovedala riekol. Ameň vám hovorím, že nie je to nikoho, kto opustil doma alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo mať, alebo ženu, alebo deti, alebo polia pre mňa a pre evanielium, aby teraz, v tomto čase, nedostal storáz toľko domov a bratov a sestier a materí a detí a polí s prenasledovaním a v budúcom veku väčšného života. Ale mnohí prví budú poslední a poslední Prvý. Pán potretie oznamuje svoje utrpenie. A boli na ceste idúc hore do Jeruzalema, a Ježiš išiel popredku pred nimi, a oni sa desili a idúc za ním báli sa. Vtedy si opäť pojal tých dvanástich a začal im hovoriť, čo sa mu má prihodiť. Hľa, vraj ideme hore do Jeruzalema, a syn človeka bude vydaný najvyšším kňazom a zákonníkom, a odsúdia ho na smrť a vydajú ho pohanom. A budú sa mu posmievať, budú ho bičovať a budú pľúvať na neho a zabijú ho. Ale tretieho dňa vstane z mŕtvych. Zebedeovi synovia A pristúpili k nemu Jakob a Ján, synovia Zebedeovi, a povedali mu Učiteľu, chceme, aby si nám učinil, za čokoľvek by sme ťa poprosili. A on im riekol Čo chcete, aby som vám učinil? a oni mu povedali, Daj nám, aby sme jeden po tvojom pravom a druhý po tvojom ľavom boku sedeli v tvojej sláve. Ale Ježiš im riekol, neviete, čo si prosíte. Či môžete piť kalich, ktorý ja pijem, a pokrstiť sa krstom, ktorým sa ja krstím? A oni mu povedali, môžeme. A Ježiš im riekol, kalich, pravda, ktorý ja pijem, piť budete. I krstom, ktorým sa ja krstím, pokrstení budete. Ale dať sedieť po mojom pravom alebo po mojom ľavom boku nie je mojou vecou, ale to bude dané tým, ktorým je to pripravené. Keď to počuli tí desiatí, začali sa mrzieť na Jakobá na Jána. Ale Ježiš privolajúci ich povedal im. Viete, že tí, ktorí sa zdajú vládnuť nad národmi, panujú nad nimi a ich veľkí prevádzajú nad nimi moc. Nie tak bude medzi vami, ale ktokoľvek by chcel byť veľkým medzi vami, bude vaším služobníkom. A ktokoľvek by chcel byť medzi vami prvým, bude všetkých sluhom. Lebo veď ani syn človeka neprišiel na to, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoju dušu ako výkupné za mnohých. Slepý Bartimeus Potom prišli do Jericha. A keď vychádzal z Jericha i jeho učeníci i je veľký zástup s nimi, sedel pri ceste Timeov syn, slepý Bartimeus, a žobral. A keď počul, že je to Ježiš Nazarecký, začal kričať a hovoriť, Ježišu, synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. A mnohí mu dohovárali, aby mlčal, ale on tým väčšmi kričal, synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Vtedy postál Ježiš a kázal ho zavolať. A zavolali slepého a vraveli mu. Dúfaj, vstaň, volá ťa. A on, odhodia svoj plášť, vyskočil a išiel k Ježišovi. A Ježiš odpovedal a riekol mu. Čo chceš, aby som ti učinil? A slepý mu povedal. Rabúni, aby som videl. Vtedy mu povedal Ježiš. Choď, tvoja viera ťa uzdravila. A hneď prezrel a išiel tou cestou za Ježišom. 11. kapitola Pánovo slávnostné vtiahnutie do Jeruzalema. A keď sa blížili k Jeruzalemu, k Betfáge a Betánii pri olivovom vrchu, poslal dvoch zo svojich učeníkov a povedal im: Chodte do mestečka, ktoré je tu pred vami, a hneď, keď budete vchádzať do neho, nájdete osľa priviazané, na ktorom ešte nikto z ľudí nesedel. Odviažte ho a privedte. A keby vám niekto povedal, čo to robíte, povedzte, že ho pán potrebuje a že ho zase hneď sem pošle. A odišli a našli osľa viazané vonku pri dveriach na ceste, vedúcej popritom dome a odvezovali ho. A niektorí z tých, ktorí tam stáli, im hovorili, čo to robíte, že odvezujete osľa? A oni im povedali tak, ako im prikázal Ježiš. A nechali ich. A tak doviedli osľa k Ježišovi a hodili naň svoje rúcha a sadol si naň. A mnohí stlali svoje rúcha na cestu a iní sekali letorasty zo stromov a stlali na cestu. A tí, ktorí išli pred ním a za ním, kričali a hovorili, Hosana! požehnaný, ktorý prichádza v mene pánovom. Požehnané kráľovstvo nášho otca Dávida, ktoré prichádza v mene pánovom. Hosana na výsostiach. A Ježiš vošiel do Jeruzalema, i do chrámu, a keď si obzrel všetko, a pretože už bola večerná hodina, vyšiel do Betánie s dvanáctimi. Pán zlorečí fíku, čistí chrám, učí viere a modlitbe a velí odpúšťať. A keď na druhý deň vyšli z Betánie, zlačnel. A vidiac ďaleka fík, majúci lístie, išiel k nemu, či by snad nenašiel niečoho na ňom. Ale keď prišiel k nemu, nenašiel ničoho iba lístie, lebo nebol čas fíkov. Vtedy odpovedal Ježiš a riekol mu, nech nikto viac až na veky nie je z teba ovocia. A počuli to jeho učeníci. Potom prišli do Jeruzalema. A Ježiš, vojdúc do chrámu, začal vyháňať tých, ktorí predávali a kupovali v chráme. A poprevracal stoly peňazomencom a stolice tých, ktorí predávali holubov. A nedopustil, aby niekto preniesol nádobu cez chrám. A učil ich hovoriacim. Či nie je napísané, že môj dom sa bude volať domom modlitby u všetkých národov, ale vy ste ho urobili pelešou lotrou a počuli to zákonníci i najvyšší kňazi a hľadali, ako by ho zmárnili, lebo sa ho báli, pretože celý zástup žasol nad jeho učením. A keď bol večer, chodievali von z mesta. A potom včas ráno, keď išli popri fíku, videli ho, že je uschnutý od koreňa. A Peter, rozpamätajúca, povedal mu, Rabi, pozri, fík, ktorému si zlorečil, vyschol. A Ježiš odpovedal a riekol im, majte vieru Božiu. Lebo ameň vám hovorím, že ktokoľvek by povedal tomuto vrchu, zdvihni sa a hoď sa do mora, a nepochyboval by vo svojom srdci, ale by veril, že sa stane, čo hovorí, bude mu čokoľvek by povedal. Preto vám hovorím, všetko za čokoľvek modliaca sa prosíte, verte, že dostanete, a bude vám. A keď stojíte na modlitbe, odpúšťajte, ak máte niečo proti niekomu, aby aj váš otec, ktorý je v nebesiach, vám odpustil vaše poklesky. Ale ak vy neodpustíte, ani váš otec, ktorý je v nebesiach, vám neodpustí vašich pokleskov. Pán proti otázkou zahriakne farizeov. A prišli zase do Jeruzalema. A keď sa prechádzal v chráme, pristúpili k nemu najvyšší kňazi, zákonníci a starší a povedali mu, akou mocou činíš tieto veci? Alebo kto ti dal tú moc, aby si činil tieto veci? A Ježiš odpovedal a riekol im. I ja sa vás opýtam na jednu vec. Odpovedzte mi a poviem vám, akou mocou činím tieto veci. Krstianov bol odkiaľ? Z neba a či z ľudí? Odpovedzte mi. Vtedy rozmýšľali medzi sebou a hovorili. Ak povieme z neba, povie, prečo ste mu teda neverili? Ale ak povieme, že z ľudí, báli sa ľudu, lebo všetci mysleli o Jánovi, že bol skutočne prorok. A odpovedali a riekli Ježišovi: Nevieme. A Ježiš odpovedal a riekol im: Ani ja vám nepoviem, akou mocou činím tieto veci. 12. kapitola: Podobenstvo o prenajatej vinici. A začal im hovoriť v podobenstvách. Vinicu vysadil nejaký človek, ohradil ju plotom, vykopal nádrž pod prešom, vystavil väžu, prenajal ju vinárom a ocestoval. A keď tomu bol čas, poslal k vinárom sluhu, aby vzal od vinárov z úrody vinice. Ale oni ho schopili a nabili a odoslali prázdneho. A zase k ním poslal iného sluhu, i tomu kameňovaním doráňali hlavu a odoslali ho zohaveného a zase len poslal iného. I toho zabili. I mnoho iných, z ktorých jedných nabili a jedných pobili. Mal teda ešte svojho jediného syna milovaného. I toho k ním poslal naposledy povediac, budú sa ostýchať môjho syna. Ale tí vinári si povedali, toto je dedič, poďte, zabíme ho a dedičstvo bude naše. A schopili ho a zabili a vyhodili ho von z vinice. No čo teda urobí pán vinice? Príde a zahubí takých vinárov a vinicu dá iným. Čistia ani toho písma nečítali? Práve ten kameň, ktorý zavrhli stavitelia, stal sa uholnou hlavou. Od pána sa to stalo a je to divné v našich očiach. A hľadali ho jať, ale sa báli zástupu, lebo poznali, že na nich povedal to podobenstvo. A nechajúc ho odišli. Čo božieho Bohu. A poslali k nemu niektorých z farizeov a z herodiánov, aby ho pochytili v reči, ktorí keď prišli, povedali mu, učiteľu, vieme, že si pravdivý a nedbáš na nikoho, lebo nehľadíš na osobu človeka, ale učíš ceste božej, ako je pravda. Či sa sluší dávať cisárovi daň a či nie, či máme dať a či nemáme dať ale on, znajúc ich pokritectvo, povedal im. Čo ma pokúšate? Doneste mi denár, aby som videl. A oni doniesli. A rečie im. Či je toto obraz a nápis? A oni mu povedali cisárov. Vtedy odpovedal Ježiš a riekol im. Dávajte, čo je cisárovo cisárovi, a čo je božie, bohu. A preveľmi sa tomu divili je z mŕtvych stanie. A zase prišli k nemu sadúceovia, ktorí hovoria, že není z mŕtvych stania a pýtali sa ho a riekli. Učiteľu, Mojžíš nám napísal, že keby zomrel niečí brat a zanechal by po sebe ženu a detí by nezanechal, aby si vzal jeho brat tú jeho ženu a vzbudil svojmu bratovi semeno. Nuž bolo sedem bratov. A prvý si vzal ženu a keď zomrel, nezanechal semena. Potom si ju vzal druhý a tiež zomrel, nezanechajúc ani on semena, i tretí podobne. A tak si ju boli vzali všetci siedmi a nezanechali semena. Napokon po všetkých zomrela aj žena. Pri zmrtvých vstaní teda, keď vstanú z mŕtvych, ktorého z nich bude ženou? Lebo ju mali všetci siedmi za ženu. A Ježiš odpovedal a riekol im či neblúdite, pretože neznáte písem ani moci Božej? Lebo keď vstanú z mŕtvych, nebudú sa ani ženiť, ani vydávať, ale budú ako anieli v nebesiach. A o mŕtvych, že vstanú, či ste nečítali v knihe Mojžišovej, kde je reč o tom kre, a komu povedal Boh a riekol, ja som Boh Abrahámov a Boh Izákov a Boh Jakobov. Boh nie je Bohom mŕtvych, ale Bohom živých. Vy teda veľmi blúdite. Najväčšie prikázanie. Vtedy pristúpil jeden zo zákonníkov. Keď ich bol počul dohadovať sa a vediac, že im dobre odpovedal, opýtal sa ho: Ktoré prikázanie je najprvšie od všetkých? A Ježiš mu odpovedal, že najprvšie od všetkých prikázaní je: Čuj Izraelu, pán náš Boh, je pán jeden. A. Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysle a z celej svojej sily. To je prvé prikázanie. A druhé podobné je toto. Milovať budeš svojho blížneho ako samého seba. Iného prikázania väčšieho nad tieto niet. A zákonník mu povedal, dobre učiteľu, pravdu si povedal, že je len jeden Boh a nie je to iného krome neho. A milovať ho z celého srdca a z celého umu a z celej duše a z celej sily a milovať ho z celého srdca a z celého umu a z celej duše a z celej sily a milovať bližného ako samého seba je viac ako všetky zápaly a iné obeti. A Ježiš vidiac, že rozumne odpovedal riekol mu. Nie si ďaleko od kráľovstva Božieho a nikto sa ho už viacej neopovážil opitovať. Čí syn je Kristus? A Ježiš odpovedal a riekol, učiac v chráme. Ako to hovoria zákonníci, že je Kristus synom Dávidovým? Veď sám Dávid povedal v svetom duchu. Riekol pán môjmu pánovi, seť po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Sám Dávid ho teda nazýva pánom, Nuž akože je potom jeho synom? A celý ten veľký zástup ho rád počúval. Pán vystríha pred stibažnými a lakomými farizejmi. A hovoril im vo svojom učení. Vystríhajte sa zákonníkov, ktorí chcú chodiť v dlhom, krásnom rúchu a byť pozdravovaní na trhoch. Chcú prvé stolice v synagógach a prvé miesta pri večeriach, ktorí pohlcujú domy vdov a to pod zámienkou dlhého modlenia. Tým sa dostane ťažšieho odsúdenia. Chudobnej vdovi dva haliere a Ježiš, sadnúci naproti chrámovej pokladnici, díval sa, ako hádzal zástupkovové peniaze do pokladnice. A mnohí bohatí hodili mnoho. A prišla jedna chudobná vdova a hodila dva haliere, čo je štvrtinou groša. Vtedy si privolal svojich učeníkov a povedal im, Ameň vám, hovorím, že táto chudobná vdova hodila viac ako všetci, ktorí hádzali do pokladice. Lebo všetci hodili z toho, čo im zvyšovalo, ale ona zo svojho nedostatku hodila všetko, čo mala, všetko svoje živobytie. 13. kapitola Pán predpovedá skazu Jeruzalema, ráz budúceho veku a svoj príchod v sláve. A keď vychádzal z chrámu, povedal mu jeden z jeho učeníkov: "Učiteľu, pozri aké kamene, aké stavby." A Ježiš odpovedajúc riekol mu: "Či vidíš tieto veľké stavby? Nebude tu zanechaný kameň na kameni, ktorý by nebol zborený." A keď sedel na olivovom vrchu naproti chrámu, opýtali sa ho osobitne Peter, Jakob a Ján a Andrej: "Povedz nám, kedy to bude." A čo bude znamením, keď sa to všetko bude mať plniť? A Ježiš odpovedal a začal im hovoriť. Hľadte, aby vás niekto nezviedol. Lebo mnohí prídu pod mojím menom a budú hovoriť, ja som Kristus a zvedú mnohých. A keď počujete o vojnách a chýri o vojnách, nestrachujte sa, lebo to musí byť, ale ešte nebude koniec. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu, a budú zemetrasenia miestami a bude bývať hlad a nepokoj. To budú počiatky pôrodných bolestí. Ale vy majte sami na seba pozor, lebo vás budú vydávať pred cirkevné snemy a do zhromaždení. Budete bytí i pred vladármi, i pred kráľmi stanete pre mňa, im na svedectvo. Ale najprv musí byť evanielium hlásané všetkým národom. A keď vás povedú, zradne vás vydávajúc, Nestarajte sa vopred o to, čo by ste mali hovoriť, ani nedbajte o to. Ale čo vám bude dané v tú hodinu, to hovorte, lebo nie ste to vy, ktorí hovoríte, ale svetý duch. A vydá brat brata na smrť a otec dieťa, a deti povstanú na rodičov a usmrtia ich. A budete nenávidení od všetkých pre moje meno, ale ten, kto zotrvá až do konca, bude spasený. A keď uvidíte ohavnosť spustošenia, predpovedanú prorokom Danielom, že stojí tam, kde stáť nemá, kto čítaš, rozumej, vtedy tí, ktorí budú v Judsku, nech utekajú na vrchy. A ten, kto bude na streche, nech nezostupuje do domu, ani nech nevchádza, aby niečo vzal zo svojho domu. A ten, kto bude na poli, nech sa nevracia späť, aby vzal svoje rúcho. No beda tehotným a tým, ktoré budú kojiť v tie dni. Ale modlite sa, aby sa váš útek neprihodil v zime. Lebo tie dni budú súžením akého nebolo od počiatku stvorenia, ktoré Boh stvoril až doteraz, ani viac nikdy nebude. A keby pán nebol ukrátil tie dni, nebolo by zachránené niektoré telo, ale pre vyvolených, ktorých si vyvolil, ukrátil tie dni. A vtedy, keby vám niekto povedal, hľa tu je Kristus, alebo hľa tamto, neverte lebo povstanú falošní kristovia a falošní proroci a budú činiť divy a zázraky, aby zviedli, ak by bolo možné, aj vyvolených. Ale vy vidzte. Hľa, predpovedal som vám všetko. A v tých dňoch, po tom súžení, slnko sa zatmie a mesiac nedá svojho svetla a hviezdy budú upadať z neba a moci, ktoré sú na nebi, pohnú sa. A vtedy uvidia syna človeka, prichádzajúceho v oblakoch s veľkou mocou a slávou. A vtedy pošle svojich anielov a zhromaždi svojich vyvolených od štyroch vetrov od konca zeme až do konca neba. Odfíka sa naučte podobenstvu. Keď už omladnúc zmekne jeho letorast a ženie lístie, viete, že je blízko leto. Tak aj vy, keď uvidíte, že sa to všetko deje, vedzte, že je blízko, pred odvermi. Amen vám hovorím, že nepominie toto pokolenie, dokiaľ sa to všetko nestane. Nebo a zem pominú, ale moje slova nikdy nepominú. Ale o tom dni a o tej hodine nevie nikto, ani anieli v nebi, ani syn, iba otec. Hľadte, bdejte a modlite sa, lebo neviete, kedy bude ten čas. Syn človeka je ako človek, ktorý ďaleko ocestoval opustiť svoj dom, a dajú svojim sluhom splnomocnenie a určiac každému jeho prácu a vrátnemu prikázal, aby bdel. A tak bdejte, lebo neviete, kedy príde pán domu, či večer, či o polnoci, či keď spieva kohút a či ráno, aby príduc z nenazdania nenašiel vás spať. A čo vám hovorím, všetkým hovorím. Bdejte. 14. kapitola Žena pomáže pána pri večeri u Šimona Malomocného. A po dvoch dňoch bola veľká noc a čas nekvasených chlebov. A najvyšší kňazi a zákonníci hľadali spôsob, ako by ho chytili sťou a zabili. Ale hovorili, nie na sviatok, aby snáď nebola vzbura ľudu. A keď bol v Betánii, v dome Šimona Malomocného a sedel tam za stolom, prišla žena, ktorá mala alabastrovú nádobu nárdovej masti, pravej a veľmi drahej, a rozbijúc alabastrovú nádobu, vyliala maz na jeho hlavu. Ale boli niektorí prítomní, ktorí sa mrzeli u seba na to a hovorili, na čo bola tá strata masti. Lebo toto sa mohlo predať za viac ako za 300 denárov a mohlo sa dať chudobným a hnevom sa obrátili na ňu. Ale Ježiš povedal, nechajte ju, na čo ju trápite? Dobrý skutok vykonala na mne. Lebo veď chudobných máte vždycky so sebou a keď chcete, môžete im dobre činiť, ale mňa nemáte vždycky. Ona, čo mohla, vykonala. Predišla pomazať moje telo k pohrebu. No ameň vám hovorím, že kdekoľvek po celom svete bude zvestované toto evanielium, i to, čo táto učinila, bude sa rozprávať na jej pamiatku. Judáš zrádza A Judáš Iškariotský, jeden z tých dvanástich, odišiel k najvyšším kňazom, aby im ho zradil. A oni počujúc to zaradovali sa a slúbili, že mu dajú peniaze. A hľadal, ako by im ho príhodne zradil. Pán je baránka. A v prvý deň nekvasených chlebov, keď zabíjavali baránka, povedali mu jeho učeníci: Kde chceš, aby sme odídúc prihotovili, aby si jedol baránka? Vtedy poslal dvoch zo svojich učeníkov a povedal im: Choďte do mesta a stretne sa s vami človek, ktorý poniesie krčach vody. Choďte za ním. A kdekoľvek vojde, povedzte tam domácemu pánovi. Učiteľ ti odkazuje kde je tá jedálen, kde mám jesť baránka so svojimi učeníkmi? A on vám ukáže veľkú vrchnú dvoranu, očalúnenú a hotovú. Tam nám prihotovte. A jeho učeníci vyšli a prišli do mesta a našli tak, ako im povedal, a prihotovili baránka. Potom večer prišiel s dvanáctimi. A keď sedeli za stolom a jedli, povedal Ježiš. Ameň vám hovorím, že jeden z vás ma zradí, ktorý je so mnou. A oni sa začali rmútiť a hovoriť mu jeden po druhom, či som to ja, aj iný tiež, či azda ja? A on odpovedal a riekol im, jeden z dvanástich, ktorý si so mnou máča do misi. A syn človeka síce ide, ako je napísané o ňom, ale beda tomu človeku, skrze ktorého sa syn človeka zrádza. Lepšie by mu bolo bývalo, keby sa ten človek nebol narodil. A keď jedli, vzal ježiš chlieb, a keď bol dobrorečil, lámal a dával im, a povedal: Vezmite, jedzte. Toto je moje telo. Potom vzal ich a poďakujúc dal im, a pili z neho všetci. A povedal im: Toto je moja tej novej zmluvy krv, ktorá sa vylieva za mnohých. Amen vám hovorím, že už viac nikdy nebudem piť z plodu viniča, až do toho dňa, keď ho budem piť nový v kráľovstve Božom. A zaspievajúc pieseň, vyšli na olivový vrch. A Ježiš im povedal, všetci sa na mne pohoršíte tejto noci, lebo je napísané, byť budem pastiera a rozprchnú sa ovce. Ale keď vstanem z mŕtvych, predídem vás do Galilei. Vtedy mu povedal Peter Aj keby sa všetci pohoršili, ale nie ja A Ježiš mu riekol Amen ti hovorím, že dnes tejto noci Prvnež dva razy zaspieva kohút, tri razy ma zaprieš Ale on nadmieru veľa hovoril Ani keby som mal s tebou zomrieť, nikdy ťa nezapriem Tak podobne aj všetci ostatní vraveli Pán sa modlí v Getsemane potom prišli na pozemok, ktorého meno je Getsemane a povedal svojim učeníkom, posedte tu, kým sa nepomodlím. A pojal zo so sebou Petra, Jakoba a Jána a začal sa ľakať a veľmi teskniť. A povedal im, moja duša je smutná až na smrť, zostaňte tu a bdejte. A pohodý idúc trochu dopredu padol na zem a modlil sa, aby ak je vraj možné, Odišla od neho tá hodina. A hovoril: Aba, oče, tebe je všetko možné, odnes odo mňa tento kalich. Ale však nie je to, čo ja chcem, ale čo ty? Potom prišiel a našiel ich spať. A povedal Petrovi: Šimone, spíš? Či si nevládal bdieť jednu hodinu? Vdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia, lebo duch je síce hotový, ale telo je slabé. A zase odišiel a modlil sa, hovoriac tie isté slova. A keď sa navrátil, zase ich našiel spať, lebo ich oči boli obťažené a nevedeli, čo by mu mali odpovedať. Pán zradený, mládenec prenasledovaný. A prišiel po tretie a povedal im, teraz už spíte a odpočívajte. Už je to tam. Prišla tá hodina. Hľa si človeka zrádzajú do rúk hriešnikov. Vstaňte, poďme. Hľa, už je blízko ten, ktorý má zrádza. A hneď kým ešte hovoril, prišiel Judáš, jeden z tých dvanástich, a s ním veľký zástup s mečmi a kými, od najvyšších kňazov, od zákonníkov a od starších a jeho zradca im bol dal znamenie povediac, ktorého boskám ten je. Imite ho a odvedte ho patrne. A keď prišiel, hneď pristúpil k nemu a povedal, rabi, rabi, a zboskával ho. A oni položili na neho svoje ruky a jali ho. A jeden, ktorý si z tých, ktorí tam stáli, vytasil meč a udrel sluhu najvyššieho kniaza a odťal mu ucho. A Ježiš odpovedal a riekol im, ako na ste vyšli s mečmi a kými, aby ste ma zobrali. Deň podni som bol u vás v chráme učiac a nejali ste ma, ale aby sa naplnili písma. Vtedy ho všetci opustili a utiekli. A nejaký mládenec išiel za ním, odjatý ľanovým rúchom po holom tele a chytili ho mládenci. Ale on, zanechajúc rúcho, utiekol nahý. Kňazi a vysoká rada hľadajú svedectvo proti pánovi. A odviedli Ježiša k najvyššiemu kňazovi. A zišli sa k nemu všetci najvyšší kňazi a starší a zákonníci. A Peter išiel za ním zďaleka až do dvora najvyššieho kňaza a sedel spolu so osluhami a hrial sa pri svetle ohňa. A najvyšší kňazi a celá vysoká rada hľadali svedectvo proti Ježišovi, aby ho vydali na smrť, ale nenašli lebo mnohí o živo svedčili proti nemu, ale tie ich svedectvá neboli rovnaké, a ktorí si povstali a svedčili falošne proti nemu a vraveli. My sme ho počuli hovoriť, ja zborím tento chrám urobený rukami a za tri dní vystavím iný, nie rukami urobený. Ale ani takto nebolo ich svedectvo rovnaké. Potom vstal najvyšší kňaz do prostriedku a opýtal sa Ježiša. Či nič neodpovedáš? čo títo svedčia proti tebe? Ale on močal a neodpovedal ničoho. Opäť sa ho opýtal najvyšší kňaz a povedal mu. Či si ty Kristus, syn toho požehnaného? A Ježiš povedal. Áno, ja som. A uvidíte si na človeka sedieť po pravici moci a prichádzať s nebeskými oblakmi. Vtedy roztrhol najvyšší kňaz svoje rúcho a povedal. Čo ešte potrebujeme svetkov? počuli ste to rúhanie. Čo sa vám zdá? A oni všetci ho odsúdili, že je vinný smrti. A niektorí začali plúvať na neho, zakrývať jeho tvár a polhavkovať ho a hovoriť mu Prorokuj! A prevzali ho sluhovia, bijúc ho palicami. Peter zaprie svojho pána. A keď bol Peter dole na dvore, prišla jedna z dievok najvyššieho kniaza, a vidiac Petra zohrievať sa pozrela na neho a riekla. Aj ty si bol s tým nazareckým Ježišom. Ale on zaprel a povedal. Neviem, ani nerozumiem, čo ty hovoríš. A vyšiel von na predvorie a kohúd zaspieval. A dievčina vidiac ho zase začala hovoriť tým, ktorí tam stáli. Tento je z nich. Ale on znova zapieral. A po malej chvíli zase tí, ktorí tam stáli, vraveli Petrovi. Ba skutočne si z nich, lebo aj si Galileán, aj tvoja reč je podobná. Ale on sa začal knúť a prisahať, vraj neznám človeka, o ktorom hovoríte. A hneď zaspieval kohút po druhé. Vtedy sa rozpamätal Peter na slovo, ktoré mu povedal Ježiš, že prvne Kohút dva razy zaspieva, tri razy ma zaprieš. A výjduc rýchle von, plakal. 15. kapitola pána vydajú Pilátovi. A hneď ráno poradia sa najvyšší kňazi spolu so staršími a so zákonníkmi i celá vysoká rada a poviažúc Ježiša odviedli ho a oddali Pilátovi. A Pilát sa ho opýtal. Či si ty ten kráľ židov? A on odpovedal a riekol mu. Ty dobre hovoríš. A najvyšší kňazi žalovali na neho mnoho, ale on nič neodpovedal. A Pilát sa ho zase opýtal a riekol. Či nič neodpovedáš? Hľa, koľko žalujú na teba. Ale Ježiš už viacej neodpovedal ničoho, takže sa Pilát divil. A na sviatok im prepúšťaval jedného väzňa, ktorého si žiadali. A bol vtedy uväznený ten tzv. barabáš s inými povstalcami, ktorí v povstaní spáchali vraždu. A zástup zvolal a začal si žiadať urobiť im, ako im vždycky robieval. A Pilát im odpovedal a riekol. Či chcete, aby som vám prepustil kráľa židov? Lebo vedel, že ho najvyšší kňazi vydali zo závisti. Ale najvyšší kňazi pobúrili zástup, aby si žiadal, aby im radšej prepustil Barabáša. A Pilát zase odpovedal a riekol im. A čo teda chcete, aby som urobil s tým, ktorého nazývate kráľom židov. A oni opäť kríkli: Ukrižuj ho. A Pilát im vravel. A čože urobil zlého? Ale oni ešte väčšmi kričali, Ukrižuj ho. Pána odsúdia, korunujú a zapľujú. Vtedy Pilát chcúc učiniť zástupu za dosť, prepustil im Barabáša a Ježiša zbičoval a vydal, aby bol ukrižovaný a vojaci ho odviedli dovnútra do nádvoria, ktoré je pretórium, a zvolali celú čatu. A obliekli ho do purpuru a upletúc strňa korunu, položili mu ju na hlavu. A začali ho pozdravovať. Nech žije kráľ židov. A byli ho po hlave trstinou a pľuvali na neho a kľakajúc na kolená, klaňali sa mu. Ukrižovanie a keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z purpuru a obliekli ho do jeho vlastného rúcha a vyviedli ho, aby ho ukryžovali. A prinútili istého pomimo idúceho Šimona Cyrenenského, idúceho z pola, oca Aleksandrovho a Rúfovho, aby niesol jeho kríž. A viedli ho na miesto Golgota, čo je preložené toľko ako miesto Lebu. A dávali mu piť víno z Mírov, ale on neprijal. A keď ho ukryžovali, rozdelili si jeho rúcho hodiac oň los, čo má ktorý vziať. A bola tretia hodina, keď ho ukryžovali. A bol napísaný nápis jeho viny: Kráľ Židov. A spolu s ním ukryžovali dvoch lotrov, jedného po pravej a druhého po jeho ľavej strane. Vtedy sa naplnilo písmo, ktoré hovorí: A je počítaný s bezbožnými. A tí, ktorí chodili po priňom, rúhali sa mu pokivujúc svojimi hlavami a hovorili – Há, ty, ktorý boríš chrám a za tri dni staviaš, pomôž samému sebe a zostup z kríža. Podobne i najvyšší kňazi sa posmievali medzi sebou so zákonníkmi a vraveli – iným pomáhal a sám sebe nemôže pomôcť. Kristus, kráľ Izraelov, nech teraz zostúpi z kríža, aby sme videli a uverili – aj tí, ktorí boli s ním spolu ukrižovaní, mu utrhali. Divy pri ukrižovaní a pánov pohreb A keď bola šiesta hodina, povstala tma na celej zemi a trvala až do 9. hodiny. A o 9. hodine zvolal Ježiš veľkým hlasom a riekol Eloj! Eloj! Lama sabachtani! Čo je preložené, môj Bože, môj Bože, prečo si ma opustil? A niektorí z tých, ktorí tam stáli, počujúc to hovorili, hľa, Eliáša volá. A jeden bežal, naplnil špongiu octom, položil na trstinu a dával mu piť a hovoril, nechajte nech vidíme, či príde Eliáš, aby ho sňal. Ale Ježiš zvolajúc veľkým hlasom, vypustil dušu. A opona chrámu sa roztrhla na dvoje od hora až dolu a keď videl centúrion, stotník, ktorý tam stál naproti nemu, že tak vykríknúc vypustil dušu, povedal. Tento človek bol naozaj syn Boží. A boli tam aj ženy, ktoré sa dívali z ďaleka, medzi ktorými bola Mária Magdaléna a Mária Jakoba Malého a Jozesova matka a Salome, ktoré aj vtedy, keď bol v Galilei, chodili za ním a posluhovali mu – a mnohé iné, ktoré s ním boli, prišli hore do Jeruzalema. A keď už bol večer, pretože bol deň pripravovania, to jest deň pred sobotou, prišiel Jozef za Rimátie, počestný radca, ktorý tiež sám očakával kráľovstvo Božie, odvážil sa a vošiel k Pilátovi a prosil si telo Ježišovo. A Pilát sa podivil, že by už bol zomrel. A privolal si centúriona a spýtal sa ho, či už dávno zomrel. A zvediac od centúriona daroval mŕtve telo Jozefovi, ktorý nakúpil plátna, sňal telo Ježišovo a zavinul ho do toho plátna a položil ho do hrobu, ktorý bol vytesaný do skaly. A privalil kameň ku dveriam hrobu. A Mária Magdaléna i Mária Jozesova sa dívali, kde ho kladú. 16. kapitola Aniel svedčí ženám o pánovom skriesení. A keď pominula sobota, Mária Magdaléna a Mária Jakobova a Salome nakúpili voňavých vecí, aby prišli a pomazali ho. A v prvý deň týždňa včasne ráno, veľmi skoro, prišli k hrobu, keď začalo vychádzať slnko. A hovorili jedna druhej, kto nám odvalí kameň od odverí hrobu? A keď pozreli, videli, že je kameň odvalený, lebo bol veľmi veľký. A keď vošli do hrobu, videli mládenca sediaceho na pravej strane, odiatého dlhým bielým rúchom a preľakli sa. Ale on im povedal, neľakajte sa, hľadáte Ježiša Nazareckého, toho ukryžovaného. Vstal, nie ho tu. Hľa, miesto, kde ho boli, položili. Ale chodte, Povedzte jeho učeníkom aj Petrovi, že ide pred vami do Galilei, tam ho uvidíte, ako vám predpovedal. A vyšli rýchle a utiekli od hrobu, lebo sa triasli od strachu a boli celé predesené a nepovedali nikomu ničoho, lebo sa báli. Pán sa svojim ukazuje, vysiela ich a vstúpi na nebo. A keď vstal z mŕtvych v nedeľu skoro ráno, Ukázal sa najprv Márii Magdaléne, z ktorej bol vyhnal sedem démonov. Tá išla a zvestovala to tým, ktorí bývali s ním, žalostiacím a plačúcim. Ale oni, keď počuli, že žije a že ho videla, neverili. Potom z nich dvom kráčajúcim cestou zjavil sa v inej podobe, idúcim na vidiek. Aj tí odišli a zvestovali to ostatným, ale ani tým neverili. Naposledy sa ukázal tým jedenástim, keď sedeli za stolom a karhal ich neveru a tvrdosť ich srdca, že neuverili tým, ktorí ho videli v z mŕtvych. A povedal im, choďte po celom svete a kážte evanielium každému stvoreniu. Ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený, a kto neuverí, bude odsúdený. A uverivších budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazykmi, hadov budú brať, a keby vypili niečo smrtonosné, neuškodí im. Na chorých budú vskladať ruky a budú sa mať dobre. A tak pán Ježiš, keď dohovoril s nimi, vzatý bol hore do neba a sadol si po pravici Božej. A oni vyšli a kázali všade a pán spoluúčinkoval a potvrdzoval slovo tým, že ho sprevádzali divi. Amen.